Ahojte všetci, moje meno je Martina, ja som celostná výživová poradkyňa a v dnešnom videu si povieme niečo málo na tému cholesterol. Cholesterol dostal veľmi zlé renomé na konci 90. rokov, možno na začiatku nového tisícročia, kde nám bolo povedané, že je zodpovedný za rôzne choroby, za arteriálne usedenia alebo sedimenty, ktoré vznikajú v našich artériách. A rovnako nám bolo povedané, že výrobky, respektíve jedlo alebo produkty, ktoré obsahujú prirodzene cholesterol, sú nezdravé a definitívne by sme ich mali prestať jesť. Hej? To spôsobilo nielen značnú fóbiu okolo cholesterolu, ale aj to, že náš trh zaplavili rôzne light výrobky alebo s nízkym obsahom tuku výrobky, zároveň rastlinné margaríny a rastlinné masla, hej. A bolo nám povedané, že tieto sú definitívne zdravšou formou než tie plnotučné výrobky, hej. No dnes vieme, že to zďaleka nie je pravda a definitívne sa nedá povedať, že by tieto light alebo fat-free, hej, ako bez tuku výrobky boli zdravšou formou a už vôbec to neplatí o rastlinných nátierkach a rastlinných maslách. Hej. Práve naopak v mnohých aspektoch. Tieto sú oveľa menej zdravšie než tie tradičné plnotučné výrobky, ktoré obsahujú cholesterol prirodzeným spôsobom. Hej. Povedzme si najprv niečo o cholesterole ako takom. Hej. Je to lipid, je to tuk, ktorý nie je rozpustný vo vode a teda nie je rozpustný ani v našej krvi. A viaže sa na rôzne transport proteíny, ktoré my poznáme pod skratkami HDL, VDL alebo VLDL a zvyčajne ich označujeme ako dobrý alebo zlý cholesterol. Hej. V našom tele sa nachádza cholesterol v najväčšom množstve vnútri bunky, vnútri buniek ako takých. Hej. Má niekoľko úloh a má niekoľko zodpovedností, ak chceme tak povedať. Je zodpovedný za vytváranie nových buniek a za ochranu bunky. Nachádza sa v bunkovej membráne. Je takisto zodpovedný za vytváranie a izoláciu nervového tkaniva, našich nervov, hej, a zároveň aj orgánov. Je súčasťou žlče, takže sa podielá rovnako na trávení tuku. A v neposlednom rade sa podiela aj na tvorbe a výrobe niektorých hormónov, ako je napríklad progesterón, ako je testosterón, ako je kortizol, ale aj vitamín D. Cholesterol je tak neskutočne dôležitý pre ľudské telo, že takmer každá bunka si ho dokáže vyrobiť. Ale v najväčšom meritku sa vytvára v pečení, alebo teda je produkovaný v pečení, následne v mozgu, pretože mozog sám pozostáva z cholesterolu. Asi 20% mozgu, približne 20% mozgu je tvorený cholesterol, takže mozog si ho vytvára tiež sám. A v neposlednom rade je to črevná intestinálna membrána. Hej? Takže to sú tri oblasti, kde si naše telo vytvára cholesterol samo. Čo sa jedla týka, tak na cholesterol bohaté sú živočíšne produkty, ako je maslo, ako sú vajíčka, plnotučné mliečne výrobky, hej. Ďalej sú to masné ryby, ako je makrela, sardinka, losos napríklad, ale aj mušle a ústrice, tie sú tiež bohaté na cholesterol. Naše telo používa obidva. To, čo si vytvorí samo, a aj to, ktoré zjeme z jedla alebo s jedlom. Hej. Avšak z tej celkovej potreby cholesterolu, ktoré naše telo má, 90% je to, čo si vytvoríme sami. Hej? Takže je ten cholesterol z pečenia, z mozgu, hej? A z intestinálnej oblasti a iba 10% v skutočnosti pochádza z jedla. Takže už tu vidíme, že ten cholesterol z jedla ani zďaleka nemá taký vplyv na krvnú úroveň cholesterolu, hej, alebo to, čo nám je vždy namerané. Treba povedať, že cholesterol
v našom tele alebo v našom krvi konstantne sa mení. Hej, jeho úroveň vo finále sa stále mení, nikdy nie je rovnaká. A keď nám berú krv a idú nám robiť test aj na cholesterol, tak to vždy reflektuje a odzrkadľuje iba ten daný moment, kedy nám bola zobraná krv. Aby sme ten istý test robili o 2 alebo 3 dní neskôr, s najväčšou pravdepodobnosťou by bola úroveň cholesterolu iná. Hej. Ja som spomenula na začiatku, že bol dávaný do spojitosti s arteriálnymi sedimentmi, usadením, ktoré máme v žilách, hej, a že je zodpovedný za vytváranie týchto sedimentov vzhľadom na to jedlo, ktoré jeme, hej, a že je zodpovedný aj za srdcovo-cievne choroby. V skutočnosti tomu tak vôbec nie je. Arteriálne usadenia a sedimenty sú v najväčšej miere tvorené proteínmi, kalciom, vápnikom teda a kolagénom a iba v veľmi malej miere cholesterolom. A ako sme si povedali, ani zďaleka nemá cholesterol zo stravy taký vplyv na celkovú úroveň cholesterolu v našom tele, ako nám to bolo veľakrát prizvukované a stále do istej miery je. Hej? Keď sa tieto 4 látky spoja, hej, proteín, kolagén, vápnik a teda do istej miery aj cholesterol dokopy a spolu, vytvoria látku alebo substanciu, ktorá je veľmi podobná cementu. A toto je používané ako lepidlo, môžeme veľmi nadnesene povedať, pri poškodených artériách. Čo poškoďuje artérie? A to sú predovšetkým voľné radikály. Tie spôsobujú malé také trhlinky v artériách na vnútornej strane, ktoré ak by sa zväčšili a narastali by, tak by mohli spôsobiť interné vnútorné krvácanie, hej, ktoré je smrteľné pre človeka. Takže telo si vytvorilo, zobralo tieto 4 substancie, ktoré prirodzene má niekde uložené, a vytvorilo si svoju vlastnú ochranu v úvodzovkách. Hej? Takže toto lepidlo je používané práve na ochranu tela ako samého. Hej? Povedala som, že poškodenie artéry spojujú prevažne voľné radikály, ktoré sa k nám dostávajú z tela, lebo sú vytvorené buď znečistením environmentálnym, hej, ale v značnej miere a v prevažnej miere je to fajčením. Hej. Ďalej, čo spôsobuje alebo vplýva na nezdravie našich artérií, je na životný štýl, a teda nedostatok pohybu a cvičenia, tak ten sedavý životný štýl. A ďalej, v neposlednom rade, to vždy výživa, ktorá je v tomto prípade má málo fytochemikálií, má málo tých prospešných látok, ktoré sa nachádzajú v zelenine, ovoci, vitamínov, minerálov, ale najmä antioxidantov. Ak nám nejakú chorobu alebo nejaký stav v organizme spôsobujú voľné radikály, vždy a za každých okolností riešením a kľúčom k riešeniu sú antioxidanty. Vitamín C a vitamín E sú 2 najsilnejšie, ktoré môžeme dostať zo strávy. Hej? A tie sú teda aj kľúčom, tie sú veľmi dôležité. Prevažne vitamín C je dôležitý pre vytváranie a aj vstrebávanie kolagénu a elastínu, ktorý my si vždy spájame s pokožkou, hej? Ale nachádza sa vo všetkých orgánoch, a teda aj v našich artériách. Ako máme málo, tak sa stávajú neflexibilné. Hej? Podobne to vidíme na našej pokožke, že je povednutá a podobne. Avšak v prípade artérií je dôležitý na ich obnovu. Ak ich naša výživa neobsahuje tieto antioxidanty ako vitamín C a vitamín D, má to veľmi neblahý vplyv, hej, na naše celkové zdravie. Vitamín C nájdeme v citrusoch, hej, vo všetkých. V paprike, v kiwi ovoci, ale má ho napríklad aj rakytník, majú ho šípky, hej, ktoré sú veľmi také známe u nás, ale aj acerola čerešňa, ktorá pochádza z Ázie, alebo kamu, ktoré sa z Južnej Ameriky. Takže máme niekoľko spôsobov, ako môžeme každý deň zahrnúť vitamín C do našej výživy, do našej stravy. Hej?
Vitamín E, ten druhý, ktorý som spomenula, je vitamín rozpustný v tukoch, takže nájdeme ho v arašidoch, nájdeme ho v mandliach, ale aj v lieskových orieškoch. Hej? Antioxidanty nájdeme v zelenine, v listovej zelenine, v bobuľovom ovoci, nájdeme ho v koreňovej zelenine, hlúbovej, vo všetkej, aké si môžeme vymyslieť. Táto obsahuje fytochemikálie a rovnako aj antioxidanty. Môžeme si zobrať na pomoc napríklad aj mikrozeleň, hej, microgreens, alebo aj výhonky a klíčky, ktoré sú veľmi bohaté na rôzne minerály a na rôzne vitamíny a teda aj antioxidanty. Poprípade niektoré superfoods, hej, ktoré bežne poznáme a sú voľne dostupné, ako napríklad zelený jačmeň. Hej. Toto všetko nám pomôže zastaviť voľné radikály a zlepšiť celkový stav organizmu. Ak máme konstantne zvýšené úrovne cholesterolu, to sa väčšinou nedieje samo o sebe. Hej. Je to sprievodný efekt nejakých iných ochorení, ako je napríklad vysoký krvný tlak. Po prípade obezita, ktorá je zvyčajne tiež výsledkom nevhodnej výživy a nesprávneho životného štýlu. Hej. Môžu to byť problémy s krvným cukrom. Toto všetko, keď sa deje v našom organizme, tak ten cholesterol, konstantne zvýšené úrovne cholesterolu sú sprievodným efektom. Hej? Čo sme si teraz povedali, nám ukazuje celkom väčšej alebo menšej nerovnováhe, hej, v organizme ako takom. Ak sa bavíme o zvýšenom cholesterole, o konstantne zvýšenom cholesterole a ak sa bavíme o nezdravom kardiovaskulárnom systéme a prevažne tých arteriálnych úsedinách a nezdravých artériách. Hej. Tu vidíme, že cholesterol nie je príčina. Hej. Práve preto, že z toho jedla si ho zoberieme tak málo a väčšinou sa produkuje v organizme ako takom. Ale je symptómom. Symptómom, ktorý ukazuje na voľné radikály, symptómom, ktorý ukazuje na fajčenie, ktoré by sme mali eliminovať a úplne obmedziť. Hej? Na nezdravý životný štýl, nedostatok pohybu a nesprávne zvolenú výživu. Ono vždy to príde ku koncu k tomu istému. A to je životný štýl, šport a správne zvolená strava. Takže znižovanie cholesterolu statíny a farmaceutikami nie je v skutočnosti vôbec žiadnym riešením. Z dlhodobého hľadiska určite nie. Hej? A to tak často vidíme v našom svete, že nie je riešená príčina, ale je riešený symptóm. A presne to platí aj pre cholesterol. Cholesterol nie je príčina, cholesterol je symptóm, ktorý poukazuje na niečo iné, čo sa deje v našom organizme. V skutočnosti pravdou je, že nízke hladiny cholesterolu sú oveľa nebezpečnejšie pre ľudské zdravie, než tie zvýšené. Práve preto, ako rozsiahlu úlohu a koľko rozsiahlých zodpovedností cholesterol má v našom tele. Hej? Takže vždy sa treba pozerať na zdravie komplexne a neriešiť iba kúsok toho koláča, ktorý je vo finále vždy iba symptómom a nie riešením. Takže ešte raz, strava, pohyb a obmedzenie, vylúčenie fajčenie je to riešenie v tomto prípade a nie znižovanie umelou cestou cholesterolu. Takže teraz sa nemusíme báť zjesť maslo, po prípade vajíčko, prípadne nejakú mastnejšiu rybu, ak náš celkový životný štýl je správne nastavený a naša výživa je plná fytochemikálií a antioxidantov. Hej, to vajíčko, alebo maslo, alebo ryba nám určite nespôsobia zvýšený cholesterol v krvi, ale sú to iné aspekty, na ktoré by sme mali v tomto prípade dávať pozor. To je na teraz všetko. Ja dúfam, že ste sa niečo nové naučili a budem rada, ak sa prihlásite na odber tohto kanála, po prípade zozdieľate toto video s niekým, kto to môže považovať za zaujímavé, prípadne prospešné. To je všetko a vidíme sa na budúce.